Dobrý večer. Krásný večer, krásný večer. Tuto tvář já znám. Že, toto je známá tvář. Vítejte po roku. Krásný Zdravíčko, večer. Ďakujem po roce zpátky na místě činu. Tak jenom připomeneme jméno. Adrián Figa. No, minulý rok som dopadol nie zle, ale nepostúpil som. Ale i z neúspechu sa človek môže poučiť, keď budem na sebe pracovať. Mám stále nové nápady. No a odtedy som začal skladať vlastné piesne a zatiaľ som ich zložil 11. Dneska to bude pieseň moja vlastná, ktorú som si pripravil a doniesol som vám aj ten text piesne, ktorý vám chcem venovať. Držíme palce. Ďakujem veľmi krásne. Však víte, akým smerom. Ďakujem krásne. A je. Krásny dobrý deň. Moje meno je Adrián Figa. A odkiaľ ste? Zo stredného Slovenska, ale bývam teraz tu v Bratislave. A co ste nám to prinies? To som priniesol texty mojej piesne, ktorú som venoval známej speváčke Simonke Martausovej, pretože nielenže sa mi veľmi páči, ale veľmi sa mi páči to, aké pesničky skladá a že dáva tým ľuďom najavo, že teda tie duchovné hodnoty sú nad tie materiálne hodnoty. A fakt spieva od srdca, fakt sa teší z maličkosti. A presne to je niečo také, čo cítim aj ja. A možno by som bol rád, keby aj ona sa možno nejakým spôsobom dozvedela o tom, že vznikla takáto pesnička o nej. Myslím, že když to dobře zaspíváte, tak no. Se to určite dozví. Určite. Ja si myslím, že ona sa to dozví, aj keď to zaspieva hoci ako. Jdeme na to. Ty vole, to chci vidět. Začíná svítať a ty ešte spíš na posteli plnej kvetov ruží. Vietor von veje a boskávajú sa kvety. Ja ťa chcem poboskať na tvoje pery. Snívaj o mne, ja ti spievam. Si Monka Martausová. Ja ťa chcem ľúbiť a milovať, touto piesňou ti srdce darovať, byť s tebou šťastný až na veky, až kým nás smrť nerozdelí. Super, ďakujem. Ďakujem krásne, veľmi krásne ďakujem všetkým. No to tak působí naivně všechno to, ale musím říct, když si odmyslím ten text, jo. A tu hudbu. Ne. A ten zpěv. Ne. To je prostě základ, jak od Whitney Houston, to je dobrý prostě. A minulý rok jste to nedal, ale letos teda tam, já ten posun vidím. Já ho v tom zpěvu. Děkuji velmi krásně. Já ho v tom zpěvu vidím. Textařský je to takový nebezpečný, ale hudebně, jo. Velmi krásně, děkuji. Já velmi krásně prosím. A teď bych chtěl ten text od vás. Vypadá to, že ho dostanu jako jedinej teda, nebo... Adrián, a vy jste se nikdy nepokusili jej zavolat? Bylo by to je lepší? Děkuju moc krát, děkuju. Zavolat, alebo napísat list? No, tak to by, byla, to by byl právě dobrý nápad. No vidíte. Mně se vám páči. Tak. A aj pre pána Slavika. Ja to nepotrebujem, ja to bohužiaľ nezabudnem. Len si to... Jaro už to umí naspamäť. Ja budem veľmi rád, keď si to necháte. Ale ja som sa nenarodil preto, aby som vám robil radosť. Naozaj, toto ja nevymažem z pamäte. Toto, keď budem mať spánkovú paralýzu, tak ma toto zobudí a zabije. Tak teda ja to venujem nejakému divákovi a ten bude mať pamiatku aj na vás, lebo to bolo venované aj vám. Áno, tak vidíte to. Kto si to praje? Tady, holky. Tu sa nejaká pani veľmi prosí, nech sa páči. Vy ste říkal, že ste otevřený pro lásku, ale vy chcete jenom Simonku, žádnou jenom no ženu. No áno, samozrejme. No tak je to venované jej, jasné, aj sa mi páči, určite. A kdyby prišla nejaká iná žena, tak by ste nebyl otvorený. To uvidíme, ako zareaguje Simonka najprv. Necháme sa prekvapiť.
Je to o Simonke. Ty sa tu možno aj nenachádza náhodou, ale neviem. No ja bych vám přál, aby tady byla. No že? No jo. Ale... Ja by som ostal prekvapený možno. Jestli tu byla, tak už stejně utekla. Ano. Jdeme hodnotit. Tak Jarko asi nie, že? Ale jasnovidectvo vám ide. Do budoucnosti vidíte krátkej. Ano, samozřejmě, že nie. Já jako zpěvačka musím říct, že jste to zaspíval absolutně bezchybně. I vaše všechny postupy nahoru, dolů. Takže za to zpívání vám dám ano. Děkuji velmi krásně. Za to, že jste to krásně zaspíval, ano. Je úžasné, že jste přišli, ale já si myslím, že s touto písňou a s vaším prejavom to nevidím na finále, takže ne. Dobré. Takže bohužel dneska dobré. Nepostupujete. Nevadí, nic se neděje. Děkujeme. Ale držím pekne. Palce, prelaz. Krásný večer. Naschledanou. Děkujeme pěkně, dovidenia. Dovidenia. Tady není jediný rým, ale jediný. Ale dvakrát za sebou sloveso boskává.